No, tak vám prajem pokojné ráno a vítajte dneska v spoločnom zhromaždení. A tak máme dneska taký bohatý program pred sebou. Začneme požehnávaním malého Adama Regeciho. Viem, ak sa volá, len som pozeral, že či je tu, že či neutiekol. A potom budeme pokračovať aj chválami a pokračujeme aj v preberaní tejto knihy Príslovy. Večeru pánu budeme mať spoločný obed. Tak pán Boh aj tak prestrel taký bohatý slov pred nás dneska, tak verím, že si z tohto zoberieme, čo on ponúka, a že odídeme odtiaľ to taký naplnený. Naplnený vierou a odovzdaním pánu Bohu, novým pozbudením, ale aj zároveň aj takými dobrými rozhovormi a vzťahmi, ktoré môžeme aj dneska tu pestovať. Tak chcem vás hneď na začiatok privítať textom zo Žalmu 73. A môžeme sa aj k tomuto žalmu a potom aj k modlitbe postaviť. Aký dobrý je Boh k Izraelu, k tým, čo majú čisté srdce. No moje nohy takmer odbočili, kroky sa mi skoro sklzli. Závidel som totiž pyšným, keď som videl, ako si bezbožníci pokojne žijú. Veď ich nič netrápi. Len keď som vošiel do Božej svätyne, pochopil som, ako skončia. Mňa však Božia blízkosť bláži. V Pánovi, Hospodinovi mám útočisko, preto ohlasujem všetky tvoje skutky. Pane Bože, ďakujeme za to, že v tebe máme útočisko. Že ty si naša istota. Že keď sa pozeráme dookolo na svet, na ľudí, ľudí, ktorí sú v našom okolí, alebo možno aj vo nejakom väčšej vzdialenosti, tak máme taký pocit, že ako sa dobre žije tým, ktorí sú nečestní, neverní, falošní, ktorí hrešia proti tebe, a sa začíname niekedy s nimi porovnávať a možno sklzneme, jak aj tento žalmista, keď o tom rozpráva. Ale keď prídeme tu do zhromaždenia, tak môžeme si byť istí, že ty máš pre nás dobré plány a že nás tvoja blízkosť môže potešovať a pozdvihovať, a prosím o to, aby aj dneska sme to mohli zažiť, aby sme zažili to, že si prítomný pri nás, že prehováraš k nám. A tak prosím o to, aby aj tento deň, toto spoločenstvo si nás takto navštívil, a nech môžeme vidieť tvoje dielo pri nás. Tak nás posilni aj do toho ďalšieho týždňa, a aby sme, keď budeme chcieť sklznúť do nejakého porovnávania sa alebo do nejakého takého negativizmu a pesimizmu, tak nech môžeme si na to spomenúť, že tvoja blízkosť nás blaží, že keď máme teba, máme viac ako všetko ostatné. Amen. Tak, môžete si sadnúť. Budeme teraz na začiatok spievať jednu spoločnú pieseň, a potom po tejto piesni budeme tak zažijeme tú slávnosť požehnávania malého dieťaťa, tak aj počas tejto piesni môže už Maťo s Jankou a s Adamom prísť dopredu a my budeme spievať.
Tak Adamko je už na palube, tak môžeme začať. Tak chcem na začiatok hneď tak vysvetliť, že čo to je to požehnávanie, lebo tak častokrát nevieme to úplne tak uchopiť, že rozmýšľame, že čo to je, či to je len nejaké také prianie, že všetko najlepšie k narodeninám, prvým, nultým, alebo k narodeniu, alebo že čo to je, keď hovoríme, že požehnávame deti, že je to len taká nejaká riekanka, čo povieme, tak myslím, že to oveľa hlbšie a oveľa vážnejšie, lebo to nie je len o tých slovách, ktoré rozprávame, nie je o tom verši z Biblie, ktorým budeme Adama žehnať, ale je to o tom celom spoločenstve, že tu sme všetci zídení a Adam je prinesený do spoločenstva, aby sme my spolu ho tak privítali. A je to požehnávanie znamená niekoľko vecí, že je to určite prejav vďaky, že je to prejav vďaky rodičov, ale aj nás všetkých, za to, že toto dieťa už teraz je požehnaním, že my ho ideme požehnávať, ale on už teraz je požehnaním. Je to zároveň taká prosba naša, aby Pán Boh toto dieťa chránil, viedol a zároveň taká najväčšia alebo najhlbšia prosba je to, že by sa vaše dieťa stalo raz Božím dieťaťom. A toto všetko je v tomto akte požehnávania. A zároveň je to aj oslava Pána Boha, že je to vyvýšenie Boha za to, že spôsobil tento zázrak. Zázrak narodenia. A vyvýšenie Pána Boha za to. A potom je to aj sľub. Sľub rodičov. Rodičia budú za chvíľku niečo sľubovať. Že chcú dieťa viesť ku vzťahu s Pánom Bohom a chcú byť príkladom. A to tiež je tu prítomné v tomto požehnaní, že je to aj záväzok, že to nie je len nejaké, že tak tu, Pane Bože, ty máš, urob čo vieš a my nič. Že je to záväzok, že rodičia, ale aj my, ako celé spoločenstvo, ako cirkev, sa budeme starať aj o toto dieťa. No a nakoniec to požehnávanie je taký skutok viery. Je to také odovzdanie, oddelenie toho dieťaťa pre Pána Boha. A to je také gesto, alebo taký symbol toho, že my nie sme majitelia. Hej, rodičia nie sú majitelia dieťaťa. Sú za ňo zodpovední, ale nie sú majitelia. Sú len správcovia toho Božieho daru, ktorý Pán Boh dal. A tak toto všetko je tu prítomné v tom požehnávať. Nie je to ešte krst, nie je to ešte vyznanie toho, že človek je spasený, ale je v tom veľká dávka viery, že Pán Boh a my toto dieťa oddelujeme pre Pána Boha. A že on bude na ňom pracovať. Tak môžete sa postaviť, Maťo. Idem tu k vám. Že by ste si aj vy ich mohli tak pozrieť sa na nich, obliadnúť aj malého Adama, teraz sa ma dobre spí, čo je dobré. Tak Maťa a Janka, s príchodom Adamka ste pozvaní do spolupráce s Pánom Bohom a je to taká výsada, ale aj zodpovednosť. A preto môžete vstúpiť aj do tejto spolupráce s Pánom Bohom sľubom voči nemu, voči Adamkovi, ale aj voči celému spoločenstvu. Tak prečítam vám teraz ten sľub pri požehnávaní a vy potom, ak to sľubujete, tak poviete, že s pomocou Božou sľubujem. Takže sľubujete, že budete... Ale ešte jednu vec správame. Postavme sa aj všetci, my ostatní, aby to bolo naozaj také vyznanie celého spoločenstva. Sľubujete, že budete vychovávať Adama v bázni Božej a umožnite cirkvi, aby sa o ňo tiež mohla duchovne starať. Budete sa za ňo modliť, budete ho viesť a svojim kresťanským životom mu budete príkladom. A robíte tento záväzok s dôverou v Pána Ježiša Krista a preto povedzte, s pomocou Božou sľubujeme. S pomocou Božou sľubujeme.
A keď ste aj slúbili tento slúb, tak my tiež chceme sa k tomuto pridať ako spoločenstvo a povedať, že my tiež sa chceme starať duchovne, viesť Adamka. Chceme mu byť príkladom ako cirkevná rodina. A tak poďme sa teraz modliť. A prosím vás, ako rodičov, a potom Janča za zbor, aby sa modlil za Adama. A nakoniec budem ja ho sa modliť až z dobrého na ruky a budem ho žehnať. Pane Ježišu, ďakujem ti za to, že sme tu, že môžeme byť s tebou a pri tebe, pri tvojom ľude a že môžeme sa aj tu tešiť z toho daru, ktorý si nám dal. A tak ťa prosím, aby si nám pomáhal, aby si nás žehnal všetkých s výchovou, s celým tým životom ďalej, aby sme mohli byť odovzdaní úplne tebe, aby sme mohli aj Adamka viesť k tebe a po tej najlepšej ceste, aby si ho mal ty v rukách, aby si ho ty viedol, ochraňoval a strážil, aby si ich strážil a ochraňoval aj nás všetkých. Tak, Pane, ďakujem ti ešte raz za ten dar a chválim a velebím tvoje meno, Ježiš. Amen. Pane Ježišu, ja ti takisto ďakujem aj za Adamka. Ďakujem ti za to, že si nám ho dal do života. Ďakujem ti za to, že nám môže robiť radosť. A prosíme o to, aby si ho žehnal, aby si ho naplňal svojim Svätým Duchom, aby si ho viedol k sebe, aby sme mohli aj my ho viesť k tebe, aby si nám dával múdrosť tom, ako ho viesť, aby si nás žehnal a dávame ti ho do tvojich rúk, aby ty si sa o ňoho staral a aby tak bol pri tebe a v bezpečí. Tak ďakujeme ti za to a chválime ťa. Amen. Pane môj, tak ja ti ďakujem za Adama, ďakujem ti za to, že si ho stvoril. Nestvoril si ho len tak, pre nič za nič, ale na to, aby bol tvojim dieťaťom, aby tu na zemi ťa chválil svojim životom, svojimi skutkami. Tak prosím o to, Pane, aby bol požehnaním pre rodičov, pre starých rodičov, pre zbor bratov, sestry, pre spolužiakov, kamarátov, pre manželku, pre celé okolie, v ktorom sa bude nachádzať. Nech odráža teba. Nech to, na čo si ho stvoril, vyplní vo svojom živote. Ďakujem ti za to, že ho miluješ a že túžiš byť s ním. Nech aj to je v jeho srdci po celý život. Nech teba miluje. Amen. Tak Adam, nech ťa Hospodín požehná a nech ťa ochraňuje. Nech Hospodín rozjasní nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. Nech Hospodín obráti svoju tvár k tebe a nech ti udelí pokoj. Milosť Pána Ježíša Krista a Božia láska nech je s tebou. A spoločenstvo Ducha Svätého nech spočíva na tebe. Amen. Tak Adam to zvládol bez kriku. To znamená, že už teraz prežíva nejaký pokoj, dobrý. A aby ste vy mohli, tak jak ste slúbili vychovávať Adama v takej bázni Božej, tak mám pre vás darček. Je to Biblia, ktorá rozpráva o Ježišovi. A môžete už od malečka mu začať čítať, lebo Adam určite bude rád, keby počuť váš hlas, ale od začiatku bude, alebo pochopí to možno po nejakom čase, roku, dvoch, ale už môžete od začiatku s ním aj prechádzať tú Bibliu. Tak nech vás Pán Boh žehná. Môžeme si sadnúť. Tak budeme teraz spievať aj niekoľko piesní chvál a môžeme aj počas aj týchto piesní tak vzdať Pánu Bohu slávu za to, že čo on robí medzi nami, že aj že je tu prítomný dneska.
Tak nech ten verš, ktorý som čítal na konci toho 73. žalmu, ktorý je taká, ten žalm je taká polemika o tom, že čo s tými, čo žijú bezbožne a darí sa im. A ten žalm sa nakoniec dochádza k takému utišeniu pred Pánom Bohom. Tak nech tento verš nás vedie aj pri chválach. Že mňa však Božia blízkosť bláži. V Pánovi, Hospodinovi mám útočisko, preto ohlasujem tvoje skutky. Tak poďme to robiť dneska aj teraz v piesňach chvál. Tak ideme spievať, oslavovať nášho Boha a chcem vás poprosiť, aby sme sa postavili teraz. A je to radosť, keď môžeme vidieť nový život, ktorý prichádza do spoločenstva medzi nás a je ešte väčšia radosť, keď rodičia sú tí, ktorí milujú Ježiša a privádzajú tento život tu a žehnáme im všetci spolu. A poďme teraz spievať piesne chvál. Budeme spievať prvú pieseň. Tam sa spieva, že ty si ten najvyšší Pán, vládca neba a zeme. A potom spievame, že tebe zaspievam vďačnú pieseň chvál. Teba velebím, môj Pán. A chceme začať tým refrénom. A tak nech to je také pokračovanie tej modlitby, keď sme sa modlili za Adamka, keď sme sa modlili, keď sme prichádzali na toto miesto. Nech to je pokračovanie našej modlitby a našeho takého vyznania, že Pane, my sme tu, stojíme pre Tebou a to, čo chceme robiť, je, že Ti spievame, Ťa chválime a keď je niečo, čo nám prekáža, tak vieme, že Pán Ježiš to zobral na seba a my môžeme slobodne Ho oslavovať. Ja myslím, že každý z nás túži také úprimnosti chváliť nášho Boha. Že nechceme to robiť len jak nejakú formu, ale tak úprimne. A On je ten, ktorý túži, aby sme to tak pocítili naozaj, že On sa teší a chce byť na tomto mieste oslavený. Tak poďme sa modliť, poďme spievať, poďme vyznávať, že chcem uspievať pieseň chvál. Zeme, nad všetky božstvá, ty si zvelebený. Ty si ten najvyšší Pán, vládca neba, zeme, nad všetky božstvá, ty si zvelebený. Tebe zaspievam vďačnú pieseň chvál, Teba velebím, môj Pán. Tebe zaspievam vďačnú pieseň chvál, Teba velebím.
vyšší pán, vládca neba, zeme. Nad všetky božstvá, ty si zvelebený. Ty si ten najvyšší pán, vládca neba, zeme. Nad všetky božstvá, ty si zvelebený. Tebe zaspievam vďačnú pieseň chvál. Teba velebím, môj pán. Tebe zaspievam vďačnú pieseň chvál. Teba velebím, môj pán. Tebe zaspievam vďačnú pieseň chvál. Teba vďačnú pieseň chvál, teba velebím, môj pán. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, meno Ježíš. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, meno Ježíš. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom. Vyvyšujem teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, meno Ježíš. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno, meno Ježíš. Vyvyšujem tvoje meno nad každé meno. Vyvyšujem teba, Pane, nad týmto dňom.
Nad vrchy prúdi k nám, rieka lásky zázračná. Tebe srdce otváram, tvoj dotyk Pán mi voľnosť dá. Som šťastný, že smiem pravdy stáť, ruky k tebe dvíham rád. Vďačnú chválu vzdám, že lásku si mi dal, môj Pán. O ponad vrchy prúdi k nám, rieka lásky zázračná. Tebe srdce otvára, tvoj dotyk Pán mi voľnosť dá. Som šťastný, že smiem pravdy stáť, ruky k tebe dvíham rád. Vďačnú chválu vzdám, že lásku si mi dal, môj Pán. Môžem spievať o láske večnej, môžem spievať o láske tvojej, môžem spievať o láske večnej, môžem spievať o láske tvojej. O ponad vrchy prúdi k nám, rieka lásky zázračná. Tebe srdce otváram, tvoj dotyk Pán mi voľnosť dá. Som šťastný, že smiem pravdy stáť, ruky k tebe dvíham rád. Vďačnú chválu vzdám, že lásku si mi dal, môj Pán. Môžem spievať o láske večnej, môžem spievať o láske tvojej, môžem spievať o láske večnej, môžem spievať o láske tvojej. Ja chcem ťa chváliť, tam si, od smiať sa bude svet. No keď on pravdu spozná raz, bude radosť mať, akú mám dnes ja. Bude radosť mať, akú mám dnes ja. Bude radosť mať, akú mám dnes ja. Môžem spievať o láske večnej, môžem spievať o láske tvojej, môžem spievať o láske večnej, môžem spievať o láske tvojej, môžem spievať o láske, môžem spievať o láske, môžem spievať o láske. Môžem spievať o láske tvojej. Môžeme spievať o láske, môžeme sa teraz pridať modlitbami. Budeme sa teraz modliť a myslím, že nemáme nejaké konkrétne podnety, ale poďme ďakovať Pánovi Ježišovi za to, že môžeme tu stať, že môžeme ho oslavovať a my sa pridať, my budeme ďalej potom spievať ešte. A my budeme mať osoch. Amen.
za tvoju veľkú lásku, ktorú máš ku nám. Ďakujem ti za nový život, ktorý pridávaš a za každý jeden, ktorý môže byť tu a ktorý môže vzývať tvoje sväté meno. A prosíme ťa za tých, Pane, ktorí ťa nepoznajú a ktorí potrebujú tvoj dotyk, ktorí potrebujú, aby ty si zasiahol do ich života, aby si prišiel, navštívil aj tento život, aj túto domácnosť a aby si bol oslavený. Amen. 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 Pane Ježišu, ďakujeme ti aj za dnešný deň, ktoré sme sa dožili. Ďakujeme ti, že sme tu mohli prísť. Ďakujeme ti, že ťa môžeme oslavovať, chváliť a dobrorečiť tvojmu menu a tvojmu slovu. Požehnaj a ochraňuj a uzdravuj aj toto dieťa, ktoré bolo požehnávané, aby si ho ty ochránil a oslavoval a ďakujem zdával aj týmto rodičom, aj my jemu, Pane, tebe, nášmu Otcovi a buď nám milostivý a ochráňuj od všetkého zlého. Nech je oslavené tvoje meno Ježiš. Amen. Ďakujem ti, Pane, že tvoja láska není taká fiktívna, ale že som si ju zažil v svojom živote. Amen. Pane Ježišu, tak môžeme spievať o láske, môžeme spievať o tom, čo sme zažili a čo sme prijali, Pane. Veď sme ťa prijali do svojho srdca a chceme ti vyznávať, že to nikdy neľutujeme. To sú piesne, ktoré nie sú obyčajné, ale majú hĺbku a majú niečo, čo nemajú obyčajné piesne, Pane, keď vyznávame, že môžeme spievať o láske, môžeme spievať o tom, čo Ty si urobil pre nás a to, že sme to mohli zažiť, Pane. Ďakujeme Ti za to, že to môžeme oslavovať. Amen. Krásnejší chvíle vždycky sú na kolenou. Nejkrásnejší chvíle vždycky sú na kolenou. Modlitba, když budeš stáť, Duch Svatý začne báť. Nejkrásnejší chvíle vždycky sú na koleno. Sílu opustí svoj živ sem dostal na koleno. Sílu opustí svoj živ sem dostal na koleno. V modlitbách, když budeš stáť, Duch Svatý začne dáť. Sílu opustí svoj žík, sem dostal na koleno. Duchem svým Ježiš naplnil na koleno. Ježiš naplnil na koleno. V modlitbách, když budeš stáť, Duch Svatý začne vám.
duchem svým Ježiš naplní na koleno. Modlitba, když budeš stáv, Duch Svatý začne vám. Duchem svým Ježiš naplnil na koleno. Tak ešte raz vám prajem pokojné ráno a môžete si otvoriť príslovie 3. kapitolu a zároveň deti môžu ísť do besiedky v tejto chvíli. Takže dospelí, otvárajte Biblie a deti môžu ísť do besiedky a budú otvárať Bibliu tam. Čiže príslovie 3. kapitola. A začnem takou otázkou, ktorá možno trošku zaujme. Chceli by ste žiť dlhý, jednoduchý život, obľúbený ľuďmi v zdraví a v bohatstve? Dúfam, že hej, že poviete, že áno, lebo ja chcem tiež, aby som nebol sám taký, čo chce. A Biblia nám v dnešnej pasáži, v dnešnej kapitole hovorí ako na to. Hej, že tu je návod, ako žiť dlhý, jednoduchý život, obľúbený ľuďmi, zdraví a v bohatstve. A keď vám to bude znieť, že ale je tam nejaké ale za tým, tak je tam ale za tým. Ale skúsme najprv si prečítať prvých 10 veršov z tejto z 3. kapitoly a skúsme to zobrať vážne, že to tak je, jak, je to tam, jak to je napísané. Že ešte neuvažujeme nad tým, že no, ale prečo by to tak nemuselo byť. Ale skúsme týchto prvých 10 veršov zobrať naozaj tak, jak to tam je. Tak syn môj, nezabudni na moju náuku a tvoje srdce, nech dodržiava moje príkazy, lebo ti predlžia dni a roky života a pridajú ti pokoj. Hneď, na začiatku. Ak dodržiavame Božie prikázania, tak budeme žiť dlhý a usporiadaný život. Zasľúbenie. Milosrdenstvo a vernosť nech ťa neopustia. Priviaž si ich na krk, napíš si ich na tabulu srdca a získaš si tak priazeň a dobrú povesť v očiach Boha a ľudí. Ďalšie zasľúbenie, že ak sme láskaví a dôveryhodní, tak budeme obľúbení u Boha aj u ľudí. Dôveruj celým srdcom Hospodinovi a nespoliehaj sa na svoj rozum. Na všetkých svojich cestách ho poznávaj a on sám ti urovná chodníky. Ďalšia. Hej. Tretia vec. Ak dôverujeme Bohu, tak naša cesta životom bude jednoduchá, priamočiara. On urovná chodníky. Nerob sa múdrym vo svojich očiach, ale maj bázeň pred Hospodinom. Odvráť sa od zla. Uzdraví sa tvoje telo a sprúžia sa tvoje kosti. Že ak budeme mať bázeň, tak naše tela budú zdravé a plné síly. Úcti si Hospodina zo svojho majetku a z prvotín každej úrody a potom sa tvoje sýpky naplnia obilím a tvojimi listmi bude pretekať mušt. A posledné zasľúbenie, že ak budeme štedri voči Bohu, tak on bude štedri voči nám a štedro nás odmení. Budeme zabezpečení. Takže je tu sľub, hej, v týchto prvých 10 veršoch. Je tu zasľúbenie, že budeme žiť dlho, budeme obľúbení, jednoduchý život budeme mať, zdravý a bohatý. Ak budeme sa spoliehať a dôverovať Pánu Bohu. A dúfam, že vás toto zaujme, že si poviete, že hej, toto chcem. Ale zároveň nás to asi aj vyruší, že hej, veď to znie ako reklama. Možno taká reklama, ktorej ani neveríme. Že možno hneď máme pripravenú námietku, že naozaj je to tak. Však poznáme príbehy z Biblie, ľudí, ktorí boli verní, ktorí boli spravodliví, ktorí dôverovali Pánu Bohu a aj tak trpeli.
A poznáme príbehy nielen z Biblie, ale aj v našom vlastnom živote. Keď sa pozrieme do našich životov alebo do života ľudí v našom okolí, tak si povieme, že naozaj je to tak, takto to funguje, že hneď vám napadne spústa výnimiek, že prečo to tak to nefunguje vždy. A aby sme to trošku vysvetlili, tak najprv chcem trochu vysvetliť o tom, že čo sú tie príslovia za žáner, a potom nakoniec ešte bude ďalšia veľká výnimka, že prečo to tak nemusí vždy fungovať. Najprv príslovia sú, nie je to zákon, nie sú to proroctva, je to taká múdrosť do života. A tak najkrajšie ilustrujú, čo sú príslovia, také dva verše z 26. kapitoly, kde štvrtý verš hovorí, že neodpovedaj bláznovi podľa jeho bláznostva, aby si nebol ako on. A potom piatý verš hneď zápäti hovorí, odpovedz bláznovi podľa jeho bláznostva, aby sa sám sebe nezdal múdrym. Tak ako to je? Máme odpovedať bláznovi, alebo nemáme? Ktorý verš je pravdivý? No, to záleží od situácie. A na to potrebujeme múdrosť, to rozlíšiť a aplikovať to správne príslovie na správnu situáciu. Príslovia nie sú také absolútne pravidla, ale sú to všeobecne platné princípy, zásady, kde ale existujú aj výnimky. A to nám hovorí aj tieto dva verše. A to sme vlastne aj čítali, že to, čo sme čítali, sú všeobecne platné princípy, ktoré však nie sú absolútne. A sú aj výnimky. Samotné, aj táto istá kapitola, kontext nám o tom bude trošku aj viac hovoriť. Ale aj keď vieme, že existujú výnimky, tak aj tak zoberme týchto 10 veršov vážne a skúsme to čítať tak, jak to je tam naozaj napísané. A nebuďme príliš zanepráznení tým, že no ale veď to tak nevždy funguje, ale skúsme sa naozaj na to pozrieť tak, že to takto je. Chcem tak trochu prejsť týmito veršami a ukázať, že oni majú svoju vnútornú logiku, že to je hodnotné a je to pravdivé. Všeobecne je to pravdivé. A tak ak vás bude stále napadať, že ale pri tamtom to nefunguje, ale pri tamtom, alebo v Biblii som čítal niečo iné, tak sa znova vraťme tu a skúsme zobrať týchto 10 veršov naozaj, že toto je Božie slovo, to je všeobecne platné. Najprv prvé dva verše, budeme sa po tých dvoch veršoch, lebo sú tak vystavané, že je tam nejaká inštrukcia a potom zasľúbenie. Hej, prvé dva verše, ďalšie dva a tak ďalej. Tak najprv otec hovorí synovi, že dodržiavaj príkazy a budeš mať dlhý život v pokoji. Hej, nie len dlhý, ale aj kvalitný. A otec mu to nehovorí, že rob to, čo som ti prikázal, lebo som to povedal, ale on mu ukazuje takú tú vnútornú logiku, že rob to, čo ti hovorím, lebo to funguje. A ak počúvaš niekoho, kto žije minimálne o 20 rokov viac ako ty, ako zrejme ten otec od toho syna, možno minimálne, tak to, čo ti vraví, aby si aj ty dlho žil, tak zrejme počúvaš odborníka, že počúvaš niekoho, kto trošku vie viacej. A keď Pán Boh stvoril svet, tak vložil doňho nejaký poriadok, nejaké zákony, fyzikálne, ale aj morálne. A my vieme, že keď skočíme z 40 metrov na betón, tak sa zabijeme, lebo tak funguje tento svet, fyzikálny. Možno, že existuje nejaká výnimka. Trošku o tom pochybujem, ale možno, že sa sa to stalo. Že niekto spadol a prežil. Ale svet funguje tak, že gravitačný zákon, fyzika nepustí. Ale rovnako objavujeme aj tie morálne zákony. Aj tie zákony, ktoré Pán Boh vložil do sveta, a ktoré aj tento otec tomu synovi odovzdáva a hovorí, že keď budeš dodržiavať tieto princípy, tieto pravidlá, tak ti predĺžia život. A
Aké to môžu byť princípy? Len dám jeden taký príklad, ktorý som čítal nedávno. Nazvieme to, že štúdia, alebo taký prieskum, výskum, ktorý robila jedna univerzita v Hongkongu. A oni robili výskum cez desiatky krajinách sveta a študovali dlhovekosť, že ako to je, že prečo v niektorých krajinách žijú ľudia dlhšie a v niektorých nie. A isté, že to má veľmi veľa dôvodov, hej, že to nie je len jeden aspekt, že prečo žijú niektorí ľudia dlhšie a niektorí nie. Ale prišli s jedným takým pre mňa prekvapujúcim záverom, že vôbec to až tak nezávisí od ekonomickej stability tej krajiny, ako od štedrosti a nezištnosti ľudí, ktorí žijú v tej krajine. Prišli s takým záverom, že ľudia, ktorí štedro dávajú svojim deťom a svojim rodičom, a že kde v rodinách a v širokých rodinách funguje štedrosť a nezištnosť, tak sa všeobecne tie krajiny dožívajú dlhšieho veku. A nešlo len o to, že to boli bohatí ľudia, že to mali dávať nejakú nadbytku. Častokrát to boli aj jednoduchí a chudobní ľudia, ale boli štedri, boli nezištní. A zdá sa mi, že títo profesori alebo títo výskumníci, ktorí toto študovali, tak objavili niečo z toho Božieho zákona, ktorý Boh vložil do sveta. Že keď sme tu pre druhých ľudí, a keď nie sme zameraní na seba, a keď sme štedri, tak sa nám predĺžia roky života a že príde nám pokoj. Dokonca oni tam objavili také veci, že nezištní ľudia majú zdravšie srdce a cievy a imunitný systém. Zrejme to je všetko poprepájané. A tak tento otec, ktorý poučá syna a sľubuje mu, že budeš dlho a pokojne žiť, len dodržiavaj tieto príkazy, tak hovorí o veciach, ktoré Pán Boh vložil do sveta ako zásady, ako múdrosti, ako princípy stvorenia. A vieme dobre, že existujú výnimky, že sú ľudia, ktorí sú štedri a aj tak nemajú taký pokoj alebo nežijú tak dlho. Ale vo všeobecnosti toto platí. Tretí a štvrtý verš, druhú vec, čo hovorí otec synovi, je, že chce, aby ho charakterizovala milosrdenstvo a vernosť. Čo znamená taká obetavosť, láskavosť, dôveryhodnosť, dobrota, dodržiavanie sľubov. A to vieme veľmi rýchlo a ľahko povedať, že keď je takýto človek, že keď je niekto láskavý človek a keď je dôveryhodný, dodržiava, čo hovorí, tak potom je veľmi pravdepodobné, že bude obľúbený u druhých. Že druhí budú mať k nemu pozitívny vzťah, pozitívny postoj. Keď mu ten otec povie, že teda priviaž si na krk, hej, tú milosrdenstvo a vernosť, že buď tým dôveryhodným, buď tým láskavým, buď tým ktorý odpúšťa, ktorý nehľadá vinu a ktorý snaží sa vidieť to dobre v druhých, že buď týmto, tak potom je veľmi očividné aj zrozumiteľné pre nás, že druhí ho budú mať radi. A jasné, že sú aj výnimky. Jasné, že niekedy, keď sú ľudia, ktorí sú takí milosrdní k druhým, tak nás to niekedy aj provokujú a nemáme ich radi. Môže to tak byť. Ale vo všeobecnosti to platí. Potom 5. a 6. verš, kde otec učí tretiu vec svojho syna, hovorí o dôvere Bohu. A hovorí, že dôveruj Bohu celým srdcom, nespoliehaj sa na svoj rozum, ale dôveruj Bohu. A znova, toto je platné nariadenie. Vo všeobecnosti to platí, že keď ideme životom tak, že poznávame Pána Boha a hľadáme Pána Boha a nespoliehame sa na svoje predpovede, na svoje odhady, na svoje očakávania, len jednoducho dôverujeme, lebo si uvedomujeme, že my nevidíme budúcnosť, my nevieme, čo sa stane zajtra, čo sa stane o rok, nespoliehame sa na seba, na naše výpočty, že čo kto spraví
ale proste jednoducho dôverujeme, tak prechádzame životom jednoduchšie. A nie sme tak naplnení našimi očakávaniami a potom nie sme tak sklamaní, ale jednoducho dôverujeme. A asi vám aj napadajú príbehy, kedy to tak nebolo. Dokonca aj sám Pavol, apoštol, hovorí, že do Božieho kráľovstva musíme vojsť cez mnohé súženia. Takže nie je to absolútna pravda, že budeme mať jednoduchý život, keď dôverujeme Pánu Bohu, ale vo všeobecnosti to je pravdivé zasľúbenie, že naša cesta za Pánom Bohom bude priama. A potom ďalšie dva verše, 7 a 8, tak po štvrté nám tento otec dáva takú lekársku lekciu, lekársku radu, že chceš zdravie, tak sa nerob príliš múdrym. To je možno dobrá rada do dnešnej doby, kedy my sme ľudia, ktorí si všetko nájdeme na internete, že čo je moja diagnóza a ako to mám liečiť a potom prídem za lekárom a poviem už len, že potrebujem len tú pečiatku na nejaký, neviem čo, na marotku, alebo potrebujem predpis. Že už ja všetko viem. Niekedy sa robíme príliš múdrymi a múdrejšími, jak sme. A potom nám uniká to, že máme mať bázeň pred Hospodinom. Že ten 7. verš hovorí, že nebuď príliš múdry, že nebuď príliš veľký vo svojich očiach, nebuď príliš dôležitý, ale maj bázeň. To znamená, že buď pokornejší. Pán Boh je veľký, on je ten dôležitý. Odvráť sa od zlého a potom sa uzdraví tvoje telo a spružia sa tvoje kosti. Ak ideme s našim životom takým tým sebaklamom, že ja všetko viem, tak popierame takú tú všeobecnú múdrosť, tak dovolím môjmu telesnému apetitu, aby ma viedlo. Lebo ja som múdry a moje telo vie, čo potrebuje a dovolím môjmu telu, aby ma viedlo. A tak budem jesť príliš veľa, alebo príliš nezdravé, alebo príliš málo, alebo málo spať. Pretože som múdry vo svojich očiach. Ja si určím. A nakoniec skončím chorý a slabý. Alebo možno ešte nie z takého fyzického pohľadu, sa môžeme na to pozrieť, ale aj z takého toho duchovnejšieho, že keď som príliš múdry, keď nemám bázeň, keď ja som ten dôležitý, tak mám problém odpustiť druhým ľuďom. Mám problém, držím sebe takú tú samospravodlivosť, možno aj horkosť voči druhým, lebo odpustenie znamená odovzdanie, znamená pokoru, znamená mať bázeň pred Hospodinom. Ak odpustím, nechávam to na Pána Boha, aby On riešil moje krivdy. Ale keď ja som príliš múdrym, tak nebudem odpúšťať. No len neodpustiť znamená, že vypijem jed a dúfam, že ten druhý zomrie. Ja sám seba otrávim a budem dúfať, že ten druhý bude otrávený. To je neodpustenie. A vlastne, keď som príliš múdry vo svojich očiach, tak moje neodpustenie ma bude ničiť. Budem mať, ja neviem, rôzne poruchy, nespávosti, všetky tie poruchy, ktoré vyplývajú z horkosti, že budem sa zaciklím, nebudem mať vzťahy dobré s druhými. A moje telo nebude zdravé. Dokonca Žalm 42 hovorí, že kým som mlčal, chradli moje kosti. Hej, že keď som nevyznával moje hriechy, keď som neprichádzal v pokore pred Pána Boha, tak moje kosti boli riedke, chradli. Ale keď som vyznal moje hriechy, keď som sa nerobil múdrym, že ja som ten, ktorý vie a ktorý je merítko spravodlivosti a pravdy, tak keď som mal bázeň pred Bohom, tak moje kosti boli sprúžené. Čiže funguje to aj takto.
Aj toto dvojveršie je vo všeobecnosti pravdivé. Že všeobecne to je to tak, že keď sa ponižujem pred Bohom a keď nie som ja sám sebe múdry, ale nechám si poradiť a prechádzam životom v pokore a v takom vyvyšovaní Pána Boha, tak sa to odzrkadlí aj na mojom zdraví. Ale všetci dobre poznáme aj výnimky. Že nie vždy to tak je. Vo všeobecnosti to tak platí. Tak. A ďalšie dva verše, 9. 10. Niektorým to asi zabolelo uši, čo som povedal. 9. 10. verš. Ucti si Hospodina zo svojho majetku a z prvotiny každej úrody. A potom tvoje sypky sa naplnia obilím a tvojimi listami bude pretekať mušt. Tak piatá lekcia otca je o majetku. Je hovorí, že štedrosť a úcta Bohu prináša plnosť. A nie len duchovnú, ale aj materiálnu. A to je tiež vo všeobecnosti pravdivé. Že Pán Boh hovorí, alebo apoštol Pavol hovorí v liste Korintianom, že Boh miluje štedrého darcu. Prečo Pán Boh miluje štedrého darcu? Lebo on sám je štedrý darca. Že dávaj a bude ti dané. Že ak Pán Boh nájde štedrého darcu, tak ho rád zahrnie ďalšími darmi, aby ten štedrý darca ďalej dával ďalším. A to je vlastne taká logika za týmto veršom, že buď štedrý, buď nezišný a bude ti pridávané. A zároveň je to prejav aj takej dôvery Pánu Bohu, že keď sa zriekam mojich materiálnych vecí v prospech Boha, tak ukazujem, že mu verím a on toto odmeňuje. A tak vidíme tu sľuby. Sľuby, ktoré nám sľubujú dlhý, pokojný, zdravý, priamočiarý, bohatý život. Ale tak ako potom vysvetlíme, že nevždy sa tieto sľuby naplnia? Ďalšie verše nám to trošku odhalujú, tie 11. 12. verš. Boh nás má rád. To je taká základná veta. Že Boh nás má rád. Boh ťa má rád. A toto všetko, čo ti sľubuje, ti chce aj dať. Pán Boh nás má rád a chce nám dať takýto život, aký je tu sľubený v tých prvých 10 veršoch. Ale práve preto, že nás má rád, tak pracuje na nás, vychováva nás, aby sme boli ľudia, ktorí sú takí, jak tie verše hovoria, že nespoliehajú sa na seba, že sú štedrí, že dôverujú Pánu Bohu, že sú poslušní, že sú podriadení. A táto Božia výchova je niečo, čo nám je nepríjemné. A to hovoria ten 11. a 12. verš. A práve tá Božia výchova je niečo, čo máme ten pocit, že však ale ja nemám bohatstvo, alebo ja nemám jednoduchý priamočiarý život, ja mám stále nejakú prekážku, alebo nemám také dobré zdravie. A za tým môžeme vidieť Božiu výchovu, lebo výchova je, keď niečo nám je zobraté, aby sme niečo iné objavili. Ešte raz prečítame ten 11. 12. verš. Alebo ešte raz, prvýkrát. Syn môj, neodvrhuj Hospodinovú výchovu a nezarmucuj sa pre jeho karhanie. Lebo Hospodin karhá toho, koho miluje, ako otec syna, ktorého má rád. Hospodin karhá toho, koho miluje. Pán Boh nás má rád. Chce nám dať všetky tie dary, ktoré sú slúbené, tie zaslúbenia, ktoré sú slúbené v tých prvých 10 veršoch. Ale vie, že musíme byť ľudia, ktorí sú schopní tie dary aj prijať. Nie je nič horšie ako človek,
ktorý má nepostatený charakter, ktorý je sebecký, ktorý je nenávistný, ktorý je zahorknutý a splní na samú všetky jeho túžby. Predstavte si človeka, ktorý je naozaj takýto, že myslí len na seba a egoista a neznáša ľudí a teraz získa ohromné bohatstvo alebo získa ohromnú silu do života alebo získa dlhovekosť. No, veď práve preto, že Pán Boh nás má rád, tak nechce, aby sa toto stalo. Že jedna z tých najhorších vecí, čo sa nám môže stať, je, že keď nepostatenému charakteru sa začne ohromne dariť, lebo to bude vnímať ako Bože potvrdenie, že Pán Boh teda ho potvrdzuje a zároveň to môže vnímať aj také ešte väčšie utvrdenie v tom, že on je múdry. A sa stane to, čo tie predchádzajúce verše hovoria, že nebuď príliš múdry vo svojich vlastných alebo očiach, alebo že nespoliehaj sa príliš na svoj rozum. Ale keď sa mu začne dariť a keď má neposvetený charakter, tak sa začne ešte viac spoliehať na seba. A tak preto prichádza na konci týchto zasľúbení prichádza verše o výchove. Hospodin karha toho, koho miluje. Aj karha a vychováva. To mimo iného znamená aj bolesť. Znamená to, že niečo nemáme tak, ako by sme chceli. Ak vaše dieťa zaklame, alebo neposluchne, tak existuje, musí vedieť, že na to existuje nejaká primeraná reakcia. Takže musí vedieť, že to sa nemôže nechať bez následkov. Lebo ak sa to nechá bez následkov, tak to spraví znova a znova a nabalí sa to, až z neho vyrastie klamár notorický, ktorý prejde takto životom. Musí vedieť, že na nejaký zlý čin, na klamstvo, alebo na neposlušnosť, alebo čokoľvek, ublíženie niekomu druhému, že existuje na to vhodná reakcia. Pošlete ho do izby, alebo zakážete mu rozprávky, alebo sladké, alebo každý rodič má nejaké iné metódy, že chytíte ho na minútu a držíte ho, kým sa neukľudní, alebo že každý rodič má iné metódy, ako vychováva svoje deti a niektoré sú efektívnejšie, niektoré menej. Ale je to výchova. Nie je to pomsta. Nie je to pomsta, že ty si bol zlý, ja budem zlý. Ale je to výchova, lebo nechceme, aby sa z toho dieťaťa stal zlý človek nakoniec. Že nechceme, aby z neho bol klamár. A tak ho vychovávame. Ale výchova nie je príjemná. Výchova má cieľ a ten cieľ je premenený charakter, ale nie je to príjemná aktivita. A tak my vychovávame deti, ale rovnako Pán Boh vychová aj nás. Neustále nás vychováva ako ten, ktorý nás miluje. A tak potom sa pýtame niekedy, že prečo toto utrpenie sa dostalo? Prečo takáto prekážka v živote? Prečo takáto choroba? Prečo takú chudobu musím riešiť? Alebo niečo také. Sa pýtame dookola a môžeme za tým niekedy vidieť, že je to výchova, ktorou nás Pán Boh premieňa. Dokonca aj Pán Ježiš, v Hebrejom 2.10 je o ňom napísané, že bol zdokonalený cez utrpenie. Že to je taký odvážny verš. Že si povieme, on nebol dokonalý? No bol bezhriešný. Ale ako rástol, tak dozrieval, zrel,
rásol v múdrosti, v moci, bol čím ďalej, tým viac zrelší, ale Hebrejom 20 hovorí, že práve cez utrpenie bol zdokonalený. Jeho utrpenie nebolo trestom za jeho hriechy, ale bolo to spôsob, akým rastol. A tak výchova je nakoniec, keď nám niečo chýba z tých vecí, tak môžeme si pritom dať tú otázku, že čo nás Pán Boh chce učiť? Je to spôsob, akým nás Pán Boh povoláva k takej ešte poslušnosti, ktoré nám umožňuje zažiť potom tie požehnania tých zasľúbení. C.S. Lewis v takej knižke Porozumenie bolesti, sa hovorila tá kniha, alebo Problém bolesti, tak hovorí o tom, že keď sa sťažujeme na svoje utrpenie, tak nežiadame o viac lásky, ale o menej. Že keď sa sťažujeme Bohu na svoje utrpenie, že prečo toto mi dávaš a zober to, tak v podstate žiadame o menej lásky. Ale je to v tomto kontexte, v kontexte výchovy. To, ako reagujeme aj na Božiu výchovu, tak nám hovorí o tom, že ako vidíme Jeho ako láskavého Boha. Môžeme na ňu reagovať s horkosťou a so znechutením a s hnevom, alebo môžeme na ňu reagovať s pokorou a s otázkami, že čo nás Pane chce naučiť. Preto tento verš nám hovorí, že nemali by sme odvrhovať výchovu, lebo za ňou je láskavý Boh, ktorý nám chce dať všetky tie dobré dary, ale chce najprv z nás spraviť ľudí, ktorí sú tie dobré dary schopní prijať. No a nakoniec Pán Boh nám nedáva len výchovu, ale aj vykúpenie. A rozmýšľal som, že či na začiatku pri požehnávaní neprečítam ten príbeh, ale vlastne teraz prerozprávam. Je to príbeh o tom, keď Pán Ježiš bol v chráme, keď bol 12-ročný, Lukáš 2. kapitola. Pán Ježiš ako 12-ročný sa stratil v chráme, alebo strátil, zostal tam a rodičia ho hľadali a nevedeli ho 3 dní nájsť. A potom ho našli v chráme, ako sedí s tými kňazmi a zákonníkmi a ich počúva a sa ich pýta. A tí učitelia boli ohromení jeho múdrosťou. A jeho rozumnosťou. A rodičia mu vyčítajú, že kde si, hej, že dieťa, čo si nám to urobilo? My sme ťa hľadali. A on mu hovorí, no ale však som mal byť, hej, v dome môjho otca. Ale potom sa vrátil s nimi a bol im poslušný. Alebo že podriadoval sa im vo všetkom. Posledný verš hovorí, že a Ježiš napredoval v múdrosti, veku a obľúbe u Boha i u ľudí. Že vidíme Ježiša, ktorý je múdry, ktorý je podriadený a ktorý napreduje v obľúbe u Boha i u ľudí. Pán Ježiš je vlastne naplnením týchto veršov, príslovia 3. kapitole. Že ak o niekom platí toto, tak je to o Ježišovi. On je ten syn v otcovom dome, ktorý počúva slova, pýta sa, zaujíma sa a podriaduje sa potom nakoniec. A má v sebe bázeň a rastie v obľúbe u Boha, u ľudí. A čo sa s ním stalo, s Ježišom? Tak nemá ani dlhý život. Alebo nemal dlhý život. Nežije dlho. Hej? Jeho život bol krátky. Obľúbenosť u ľudí sa ukázala ako krátkodoba a dokonca zradná. Davy, ktorého nasledovali, ho zradili a priatelia ho opustili. Hej, že zdravie ho opúšťa, je prenasledovaný.
Není bohatý, nemá kde by hlavu sklonil, hovorí o sebe ako o tulákovi. A on je takou veľkou výnimkou, že na jednej strane by sme mohli povedať, že áno, však on tak začal, akože toto je príslovie 3. kapitola je o ňom. A nakoniec vidíme, že to nie je úplne tak. A predsa každé z týchto zasľúbení je pri Ježišovi platné na konci. Až po jeho smrti, až po skriesení. A možno toto je kľúč k tomu k pochopeniu týchto zasľúbení, že tieto zasľúbenia sú vo všeobecnosti platné pre náš život. A máme sa podľa nich riadiť, ale existujú výnimky, lebo Pán Boh nás vychováva, ale na konci budú naplnené vo večnosti. A Pán Ježiš nám je tým dôkazom. Že on prešiel ten život svoj a zobral všetko ten trest na seba, ktorým sme mali my potrestaní. Preto keď nás Boh vychováva, už to nie sú tresty. Už je to len výchova. Trest zobral Pán Ježiš. Už to nie je trest ako ten konečný, najhorší trest, ale už je to Božie zásady do nášho života, aby nás premenil. A tak Pán Ježiš je takým príkladom a dôkazom toho, že vo večnosti to bude naplnené, ak vytrváme až do konca. Amen. Tak môžeme sa modliť teraz. A môžeme aj na to slovo reagovať s našimi modlitbami. Postavme sa, budeme sa modliť. Otvorené svoj sluch tak nastavený na to, čo ty hovoríš a porozumieť tvojemu slovu i s cestou, ktorou si šiel ty, Pane, pretože si nakoniec svoj život položil preto, aby sme aj my mohli žiť aj tu v tejto časnosti pod tvojou ochranou, ale predovšetkým život vo večnosti a tak ti ďakujeme, že nás pozývaš na túto cestu, na ktorej nás chceš ty učiť a viesť. Amen. Pane Ježišu, vyvyšujem tvoje meno. Ďakujem ti, Pane, že všetky tie múdrosti, všetko, čo si, Pane, dal skrze svojho ducha napísať prorokom a všetkým písateľom Biblie. Je preto, aby sme tady šťastie poznali, Pane, aký si úžasný, Pane. A ty si opustil slavu neba, aby si nám, Pane, priniesol pokoj a život, večný život, Pane. Ďakujem ti, že ty si išiel cestou tohoto sveta kríža, Pane, aby ohej si nás vykúpil z toho marného obcovania. Ďakujeme ti, Pane, že ohej tak si ukázal, že všetko to, čo je napísané v slove, je dobré semeno, Pane, do nášho srdca, do nášho života. Ty chceš, Pane, aby naše srdce bola ako úrodná pôda, aby sme ohej prijali to slovo. A ono bude rásť v nás. Tak chceš, Pane, aby aj toto, čo sme teraz počuli, sme, Pane, o tom nielen rozmýšľali, Pane, ale to aj naplnili, aby sme
mali, Pane, Tvoje potešenie a Tvoju radosť, ktorá nikdy nekončila, lebo si nám dal spasenie, Pane. Ty sám si sa, Pane, sa utiahol, zobral si to trápenie, naše trápenie na seba. Aby my sme, Pane, boli obohatení. Ty si, Pane, nechal bohatstvo, aby si nás obohatil. Stal si sa chudobným, aby nás chudobných si, Pane, učinil požehnanými, Pane, a múdrymi, nie len v svojich vlastných očach, ale pre Tebou, Pane. A vieme, Pane, že to všetko smeruje k tomu, aby sme raz pre Tebou vstáli, ako tí, ktorí ťa poslúchali, ktorí Ti verili, ktorí naplnili, Pane, Tvoje slova. Ďakujem Ti, Pane, že všetky zaslúbenia sú pravdivé a sú amen. Amen. Ďakujem Ti, Pane Bože, za to, že Ty nás máš rád, taký, aký sme. A že nie sme Ti ľahostení, že Ti záleží na nás a Ty chceš naplniť náš život dobrými vecami a odmenami za našu vernosť, ale zároveň nás chceš urobiť takými ľuďmi, ktorí sú schopní prijať aj to, čo dávaš. A tak prosím o to, aby sme aj v tvojej výchove, keď sa ocitneme, aby sme nezahorkli alebo sa nestiahli, ale aby sme prechádzali cez všetky tie situácie, ktoré nám dávaš do života, aby sme boli nakoniec premenení. A ďakujem za to, že to nie je len nejaký tréning, keď nás len nejak trénuješ, ale že ty si to istou cestou prešiel, že ty si ten, ktorý si náš vzor, náš príklad, ale zároveň aj náš spasiteľ a dôkaz toho, že máme večný život a že nás máš rád. Amen. Tak môžete si sadnúť. A budeme teraz mať slaviť Večeru Pánovu. Chceme vlastne tak vyjadriť naozaj to, že Pán Boh nás má rád a že pracuje stále na nás a tak si tak pripomenúť aj jeho konanie. A tak prosím Piera, aby prišiel, aby nás aj viedol aj v príjmaní Večery Pánovej. Môžeme otvoriť Božie slovo na list Hebrajom, na 10. kapitolu a tam môžeme čítať 11. verša. Tak list Hebrajom 10, 11. verš. Každý kňaz stojí a koná denné bohoslužbu a veľa raz prináša tie isté obety, ktoré nejako nemôžu odstrániť hriechy. No Kristus priniesol jednu obeť za hriechy a navždy zasadol po pravici Boha. Odvtedy čaká, kým mu nebudú jeho nepriateľa položení ako podnožka pod nohy. Jednou obeťou totiž navždy zdokonalil tých, čo sa posvedcujú. Dosvedčuje nám to i Duch Svätý, keď hovorí, toto je zmluva, ktorú s nimi uzavriem po tých dňoch, hovorí Pán. Svoje zákony vložím do ich srdc a vpíšem im ich do mysle. A na ich hriechy a ich nepravosti si už viac nespomeniem. Kde sú však hriechy odpustené, tam už vôbec netreba obety za hriech. Takže tu Božie slovo nám veľmi jasne hovorí, že už obety sa neopakujú. Takže keď dnes oslavujeme Pánovu večeru, tak neopakujeme obet Pána Ježiša, ale spomenieme si na obet, čo Pán Ježiš priniesol. Ale je to však
tá najväčšia obeť, tá posledná obeť, čo Pán Ježiš priniesol za naše hriechy. Tak tu stojíme a tu môžeme slúžiť. Len pre krv Pána Ježiša, len pre jeho milosť. Tu stojím ja, len pre krv Pána Ježiša. Tak keby nás mal potrestať za naše hriechy, by sme všetci boli stratení. Ale vďaka Bohu, on poslal svojho syna a Pán Ježiš išiel na kríž za naše hriechy. Tak dnes môžeme si spomenúť na tú obeť, čo Pán Ježiš priniesol. A čím sú väčšie naše hriechy, tým môžeme len o čo vďačnejší za to, čo Pán Ježiš urobil na kríži. Lebo neexistuje hriech také veľký, keď prichádzame k nemu, čo by on neodpustil, z čoho by nás neočistil. A preto nesieme toto evanjelium. Preto je to taká dobrá správa pre nás všetkých. A tu neslúžime za to, že sme dobrí, tu neslúžime za to, že sme aspoň niečo už dosiahli, ale tu stojíme pre jeho milosť a pre jeho krv. A za to môžeme byť vďační. Tak prosím, aby bratia, ktorí budú slúžiť, aby zatiaľ prišli dopredu. A vysvetľujem, ako to bude sledovať teraz ďalej. Tak budeme spolu vyznať svoju vieru, apoštolské vyznanie viery. To bude vysvietené a ja to prečítam a budete nasledovať. Potom poslúžime a pokiaľ sa podáva víno aj chlieb, bude možno, aby deti tu prišli dopredu a rodičia svojimi deťmi, aby sa modlili za nich. A brat Marek tu bude vpredu. Takže môžeme sa postaviť. Ja to hovorím a môžete opakovať za mnou. Verím Boha Otca, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Pany, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný. Zostúpil do pekiel, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha, Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetu Cirkev Všeobecnú, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, skriesenie tela a život večný. Amen. Ďakujem ti, Pane, za to, že môžeme dnes tu pristúpiť Pánovej večere. K tým môžeme prijať chlieb, môžeme prijať víno ako znaky, čo symbolizujú tvoje telo a tvoju krv. Najväčšiu obeť, čo ty si priniesol za nás. Amen. Pán Ježiš, keď vzal chlieb, povedal, vezmite, jedzte, toto je moje telo. Že si môžeme pripomínať tvoju smrť za nás, aj keď si to nemusel. Veď si Boh. Si sa až tak ponížil, aby si zomrzal na stavu, že si nemali na ne. Ďakujem.
Pán Ježiš, keď podal víno, tak povedal, pite z neho všetci, lebo toto je moje telo, toto je moja krv zmluvy, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Ďakujem, Pán Ježišu, ja za toto víno, ktoré nám pripomína tvoju krv, ktorá je tak vzácna a drahá, ktorú si ty vylial za naše hriechy, za to, aby mohli byť očistené, odpustené, zmazané. Tak ti veľmi za to ďakujeme a chválime tvoje sväté meno. Amen. Dobre, tak môžeme pristupovať z tejto strany. Ježiš môj, pred tvojou stojím obeťou, vzdal si sa slávy, zomrieť si šiel mnohokrát. Ja žasnem, ako máš nás rád, a stojím tu dnes ešte raz. A stojím tu dnes ešte raz. A znovu hľadím na kríž, že si svoj život dal.
Môžeme aj spoločne sa modliť Pánovu modlitbu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď voľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás. Lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky vekov. Amen. Amen. Tak ešte niekoľko takých oznamov, pozdravov, tak chcem... Tak privítať medzi nami Oliarovcov z Michaloviec, tak, starých rodičov teda, tak vítajte aj vy medzi nami. A videl som tu, neviem, či je ešte Ľubo Krupa tiež z Bystrice, tak tiež vítajte. A tam ste. Tak
tak viacerých takých viacerých známe tváre. A teším sa, že Ujo Krupa je medzi nami vzadu, tak že aj v takomto pokročilom veku ešte ste našli aj tú silu aj prísť, tak som rád, že vás tu vidíme spolu, že tu môžeme byť. Tak niekoľko takých oznamov. Tento týždeň chceme rozbehnúť takú, alebo začať takú modlitevnú skupinku, alebo je to taká obnovenie také činnosti, tak všetci, ktorí sa chcete tak každý večer, každý útorok večer stretávať na modlitbách, tak ste pozvaní. V útorok o 6:00 u Krupovcov, takže u Maji a Matúša. Je to taký priestor len na modlitby, nebude to nejaké štúdium Biblie, ale chceme to tak znova tak rozbehnúť. A večer už býva voľnejšie, takže že ste pozvaní, čiže v útorok o 6:00. Zároveň možno niekomu to nevyhovuje, že večer prídi sa modliť, tak zároveň aj v nedeľu 9:15 chceme pred zhromaždením mať ešte také spoločenstvo modlitebné. Modliť sa za všetky tie také rôzne témy a zápasy, ktorými aj prechádzame ako zbor, tak v modlitebni hore v mládežníckej miestnosti v nedeľu 9:15 ste všetci pozvaní, keby ste sa chceli modliť. Znova nebude to nejaká ďalšia kázeň, ale len také jednoduchá modlitebné stretnutie, kde si budeme rozprávať rôzne podnety, ktoré potrebujeme Pánu Bohu predkladať. Na budúcu nedeľu ja budem v Giraltovciach a chceme po zhromaždení mať také krátke členské zhromaždenie. Čiže Giraltovský, ktorý ste tu, tak nebude to ani dlhé, ale chceme tak niekoľko takých tém, o ktorých sa chceme s vami rozprávať, vybrať, tak potom vám ešte osobnejšie môžem povedať. Ale čiže na budúcu nedeľu v Giraltovciach po zhromaždení si vyhráte ešte taký čas, 20 minút možno, tak aby ste s tým rátali. Chystáme krst a chceme začať takú prípravu na krst, možno ešte teda v tú prvú decembrovú nedeľu. Tak ak by niekto mal záujem, že prežíva také aj Božie volanie k tomu my nevieme o tom, tak príďte za mnou, zastavte sa a môžeme sa o tom rozprávať. Čiže ak by niekto mal záujem zúčastniť sa krstu a byť pokrstený, tak sami príďte za mnou. A to sú vždy dobré rozhovory a príjemné témy. Dneska, keď skončí zhromaždenie, tak budeme mať spoločný obed, na ktorý ste všetci pozvaní. Využite aj ten čas, keď sme už tu, sme si oddelili tento deň pre Božie veci, aj pre spoločenstvo, tak zostaňme ešte dlhšie. Využijeme ten čas na rozhovory, na zdieľanie, na také vzájomné obohatenie sa. No a po obede budeme mať stretnutie učiteľov s dorastom a s besiedkou. Môžeme mať asi hore v Mládežníckej. Dajme tomu, si to upresníme ešte, ale môžeme tam prísť. A chceme sa tak zaujímať ako staršovstvo sa chceme zaujímať o vašu službu a tak sa pýta, že v čom môžeme pomôcť a čo sú vaše témy, ktoré prechádzate tento rok. Pozdravuje vás Dalibor Demčák a ak to sleduje, tak my pozdravujeme aj jeho. Vo vestibule si môžete ešte pozrieť knihy, ktoré sú k dispozícii na objednanie. Už to asi teraz možno aj budeme uzatvárať, už budeme posielať nejakú objednávku, aby to prišlo aj do Vianoc. Čiže Maja tam vám ukáže potom, že ktoré knihy tam sú. Zároveň si môžete pozrieť aj knihy, ktoré sú v jedálni, v tej vitrínke, tak z nich tiež je možné objednať ďalšie, možno ich aj kúpiť vlastne. Tak to už vás potom Maja prevedie cez to. Ale si všimnite tie knižky, ktoré sú tam.
Narodeniny tento týždeň oslavuje sestra Vierka Regeciová, tak prajem všetko najlepšie a žehnám aj ten verš, ktorý sme čítali, že nech vás že na všetkých svojich cestách ho spoznávaj a on ti urovná chodníky, tak nech môžete Pána Boha spoznávať na všetkých vašich cestách života. Tak máme ešte nejaké také pozdravy, tak Paťo bol v Izraeli minulý týždeň, pred dvoma týždňami skoro, a priniesol nejaký pozdrav. Tak poď sa pozdieľať a povedz, čo máš. Pozdrav som veľmi nepriniesol, hlavne seba som priniesol. Tak aj spolu so spevokolom Ebenezer sme sa zúčastnili týždňového pobytu v Izraeli. Navštívili sme tam zo pár miest biblických, no zo pár, dosť veľa biblických miest. Ja som tam stretol dvojníka, vidíte na fotke, ale on na rozdiel odo mňa mal ešte tú kýpu na hlave, tak som si ho sfotil, budem mať pamiatku na neho. Bol to dobre, pekne strávený čas, zaujímavé miesta sme pochodili tým, že sme mali sprievodcu, ktorý je znovu zrodený mesianský Žid, tak sme mali všade výklad z toho historického hľadiska, z biblického a z pohľadu posledných časov. Tak toto bolo ako taký veľký bonus pre nás, ale bolo toho strašne veľa, nestihali sme všetko si zapamätať. Máme nahrávky, máme zvukové nahrávky, videá máme, tak to tak asi priebežne budeme spracovávať. Len také motivačné pre vás, kto môžete, choďte vyskúšať, vidieť, pozrieť a možno, že tam pôjdeme aj spolu. A na záver ešte také krátke videjko, že by ste aj vy mali možnosť trošku okúsiť tej atmosféry, čo sme tam mali.
Tak keď som na začiatku rával, že máme bohatý program, tak som nevedel, že vlastne Eben nám bude spievať dneska. Ale tak ďakujem aj za tento pozdrav z Izraela od Ebenu. Áno, aj sestra Liza bola v Amerike, tak prináša pozdravy. Ďakujeme. Dobre, máte ešte niekto nejaký pozdrav alebo niečo, čo chcete povedať, oznam? Čo, možno čo som aj ja zabudol. Keď nie, tak môžeme aj na záver nášho spoločenstva spievať pieseň a počas tejto piesne bude vykonaná aj naša pravidelná zbierka. Tak môžeme aj touto piesňou sa ukončiť túto oficiálnu časť a potom príde táto neoficiálna časť, kde ste všetci pozvaní na spoločný obed.